Čaute všetci, v tomto videu sme pri ďalšom footies kontente. Dneska tu máme piatok, takže malo by to byť zaujímavé. Očakám nejaké možno objectives, nejaký objectives hráč, možno niečo v rámci SBC. No a uvidíme, čo si pre nás dneska IE prichystá. Každopádne v prvom rade chcem len povedať, že ak budem dneska nejaký spomalený, tak je to preto, lebo Bill Gates mi samozrejme aktualizuje software práve, hej, lebo som si dal prvú dávku vakcíny, takže budete to musieť strpieť, hej, viete, ten prechod zo 4G na 5G si nie je úplne najľahší, takže ale zatiaľ to frčí, ako má, hej, trošku ma boli ruka, ale okrem toho, signál zatiaľ dobrý, takže myslím si, že keď sa to nainštýle na 100%, tak to bude fajn. Každopádne, poďme sa pozrieť, čo teda pre nás dneska EA má. Poďme pozrieť do Objectives, máme samozrejme 7 dní do konca sezóny. Takže podľa mňa nejaký jeden hráč tu ešte možno vidia a to bude všetko. Dynamické duo tu máme, OK, tak sa poďme pozrieť. Takže máme dynamické duo v Objectives, takže pôjdeme sa na to pozrieť. OK, v prvom rade máme tu animované choreo s Trentem Alexandrem. Hej, máme tu Trenta, mali sme tu tuším Haalanda a Mbappého predtým, takže jo, proste kto chce animované tifo, túto Trenta, tak nech sa páči. No a dynamické duo máme tu Smitha Rowa, proste Smith Rowe, ktorý vyzerá veľmi dobre, neviem aké má skilly a weak foot, ale na, akože statovo vyzerá úplne super. No a druhý hráč je tým pádom kto? Nketia, neviem jak sa to číta, sorry ľudia. A ten vyzerá tiež dobre, ale závisí to hlavne od skillov a weak foot, že ako bude... že či sú proste použiteľní. Každopádne, čo na neho potrebuješ? Čiže, OK, je to v priateľákoch, čo je cool, že nie v kuse len v Rivals a Squad Battles. Čiže v režimu živý priateľský zápas, food, najvyšší potenciál v strelte, 2 góly spoza 16-ky, OK. V 5 rôznych víťazných zápasoch máte skorovať finesse shotom s anglickými útočníkmi, OK, čiže 5 výher. V strelte 15 gólov, v 3 rôznych zápasoch prihrajte na gól pasom do behu z SOZ z Premier League a majte Nketiaha v základnej zostave. Aha. A v 9 rôznych zápasoch máte skorovať s Nketiahom. OK, čiže v podstate potrebujete vyhrať 5 zápasov. OK, čiže keď budete hrať Golden Goal, tak to dáte rýchlo. 5 zápasov potrebujete vyhrať, kde skorujete s finesse shotom proste s anglickými útočníkmi. A potom si musíte dať toho Nketiaha do základu a s tým aspoň tých 9 zápasov, kde už nepotrebujete ani vyhrať, ani nič, takže to už bude ľahké, to už možno si urobí komunita navzájom, alebo bude sa hrať Golden Goal, to sa porobí. Takže v podstate najmenej, čo vám to zabrie, tak je 14 zápasov, ak to chápem správne. Takže, OK, pozrieme sa na nich in-game, že ako vyzerajú, či sú dobre tie karty. V milníkoch nemáme nič nové, v tímoch máme stále toto tu jedno hlasovanie, no a my sa poďme pozrieť asi do SBC sekcie, že či tu máme niečo zaujímavé. Je tu Kingsley Coman, ten bol leaknutý, proste pridali ho do databáze skôr, takže nevyhral David Silva, vyhral Kingsley Coman, čo je pre mňa trošku pointless, lebo má TOTS kartu, ale OK, dostal weak foot upgrade, takže je lepší ako TOTS karta, tuším o 3 ratingy mu dali boost, má 5 vidičkov weak foot, má 4 vidičkové skilly, čo má aj jeho TOTSka a... Preferoval by som osobne asi Davida Silvu, ale OK, akože odhlasovala si komentáta toto, čiže stále veľmi kvalitná karta, jeden z najlepších krídelníkov hre, aj keď máme napríklad Alessandriniho, ktorý je podľa mňa lepší, hej, tiež francúzsky krídelník, každopádne 99 rýchlosť, 95 strelba, 91 prihrávky, 97 dribbling a 82 fyzická sila. Statovo veľmi dobrý, nemá v podstate žiadnu slabinu v statoch, jediné čo na ňom chýba sú 5 vidičkové skilly, čo by som preferoval viac ako 5 vidičkov weak foot. Každopádne stále veľmi kvalitná karta, no a som zvedavý, čo za neho budú chcieť, lebo jeho tocka stojí tuším nejak 140k, ak sa nemýlim. A toto nevyzerá dobre na prvý pohľad. 83 retickvad stotoval, lebo to s hráčom, 86 retickvad stotoval, lebo to s hráčom a 87 retickvad. OK, toto by som asi preskočil, toto podľa mňa je moc. Za to, že dostal plus 3 rating a weak foot upgrade, za to, aby to stálo o dosť viac, nejak možno to bude čo, viac ako dvojnásobok TOTS karty, no neviem. Neviem ti, a keď máme fakt hráčov ako Alessandrini v objektív zadarmo, neviem, či to bude stať za to. Pozrieme sa, koľko to bude stať potom in-game, každopádne, nepáči sa mi to úplne na prvý pohľad. Okej. Získajte Bruna Pereze listopadového obľúbence footies oslavujúci sú verzi Road to the Final Europa League. Takže on prestúpil. On bol vtedy v Ríme a teraz je v Trabzonsporte. OK. Ako tá karta vyzerá super, ale no zlinkovať to zlinkuješ fakt asi už len s brazilcami a ikonami. Čiže okrem toho, ale tá karta vyzerá niečo ako tavernier. Doslova je to taký tavernier.
Má štvrdičkové skrie, trojdičkový kvu, to je to isté, čo má tavernier. Rýchlosť má tuším rovnako ako tavernier, obrana, fyzická sila veľmi podobná. Proste je to taký tavernier v SBC, dá sa povedať. Je to doslova ako keby tavernier, by som to proste to pre mňa najlepšie prirovnanie, čo môžem mu dať. Vyzerá veľmi dobre, jeden z najlepších krajných obrancov v hre rozhodne. Dal by sa hrať aj na SOčku možno, ale je proste z tureckej ligy, čiže musíte mať doslova nejakú tú brazilskú obranu alebo niečo, alebo ikony, aby ste ho zlinkovali, takže stane bude moc drahý, 83 rated skvac toto alebo to s hráčom a 84 rated skvac toto alebo to s hráčom, to není zle, ale tiež si myslím, že to mohlo byť podľa mňa trošku lacnejšie. Mám pocit, že proste objectives sú lepšie ako SBCčky počas footies, jednoducho, že dávajú nám super objectives hráčov, ale tie SBCčky sú buď, že nie úplne neuveriteľné karty, tak ako v Objectives, alebo tie karty sú dobré, ale sú predražené proste, že nedáva to zmysel proste dávať toľko za to teraz. Akože tento není nejak predražený, ale je v tureckej lige, čiže neviem, že či to nemohli napríklad nechať, že 84 rated squad, vieš, a vybavené, akože neviem, no. Ako je 96 rated, takže možno preto radšej mu dali vyššie požiadavky. OK, okrem toho, toto je, nie, toto tu bolo. Pozrime sa ešte dozadu, či náhodou ešte niečo tu nemáme. Výzva Toty, toto je nové 25k pack, tradable, 700 rated squad, ok, toto spravte, toto je celkom easy, by som povedal. A okrem toho, toto sme tu všetko mali, tuším, to tu všetko bolo, toto je nové, 5x upgrade 88 plus z prvého týmu Footies. Oh damn, ok. Som myslel, že to je akože proste 88 plus rated hráčov, 5, ale toto je proste z prvého týmu Footies, čiže tam budete mať 5 hráčov z toho, čo teraz padá, čiže Toty hráči, Totov hráči, Food Birthday hráči, toto, tak tam budete mať 88 plus rated hráčov 5. OK, tak to je veľmi zaujímavý pack. 86 rated squad z Totov alebo to s hráčom, to akože neznie to najhoršie. Není to katastrofa. Není to podľa mňa úplne, že zlé. Neviem presne, koľko to teraz bude z hlavy, ale dáš tam proste nejakých 9 86 rated hráčov a 2 85 rated hráčov, z toho urobíš 86 rated squad napríklad, a vráti sa ti garantovane 5 88 rated hráčov. To neznie ako zlý deal. To fakt akože neznie ako zlý deal, si myslím. Pozrieme sa, koľko to bude stať, samozrejme na Futbine, ale neznie to zle na prvý pohľad, čo tak pozerám. OK, okrem toho už nič nové. Samozrejme v pekoch padá to isté, čo minulý týždeň, hej, toto tu máme ešte na jeden týždeň, proste to, čo nám tu padá teraz, tá prvá várka. No a pozrime sa tuto, čo tu máme, nejaké preview packy. A my poďme rovno na Footbin si pozrieť a rozobrať všetko, čo nám tu teda vyšlo. Máme tu toho celkom dosť, máme dvoch objektív hráčov, dvoch SBC hráčov, takže vyšlo to akože dosť v rámci SBC a Objectives, treba povedať. No a my sa poďme pozrieť na to všetko, čiže Coman, Bruno Perez, Smith Rowe a Nketiah. OK. A čo je toto? So dvanými stimi. What the fuck is this? 82 až 86 rated hráčov? What the fuck? To je nejaký divný nový pack. Toto je veľce weird. Nedostal som teda 86 rated hráča, ale what the fuck, čo je toto za pack? OK, to je nejaký nový zaujímavý pack. Vieš čo, možno sa, že toto sa mi napríklad aj oplatí kúpiť, keď tak pozerám. 7000 stojí 83, no tak to sa mi v tom... OK. No, možno, neviem, pozriem sa na to potom. Každopádne, my poďme na Footbin. V prvom rade si asi pozrieme tých objektív hráčov napríklad. Môžeme začať nimi, takže Smith Rowe. Štvrdičkové skilly aj weak foot, čo je akože OK, ale škoda, že nemá aspoň jedno z toho 5 vidičkové. Čo nahovorím na túto fázu hry, by to bolo hneď zaujímavejšie. Každopádne, statovo vyzerá veľmi dobre. Marksman Hamstall je podľa mňa, čo by som asi na ňo ja dal osobne. Basic tiež není zlá možnosť, ale podľa mňa Marksman by bola asi moja voľba. Je fajn, je dobrý, akože čo môžem k tomu viac povedať. Dostal nejaký weak foot alebo skimul v upgrade, to chcem len vidieť. Nope. To je čo trošku máš poslednou dobou trošku štve, je, že nejako prestavili dávať skill move a weak foot upgrade. Jednoducho, prečo mu napríklad nedali 5 vidičkov weak foot? Vieš, why not proste, why not? Všetkým to dávali, najprv napríklad Alessandri mu dali 5 vidičkové skilly. Keby jemu dali 5 vidičkov weak foot, tak by to pre mňa cool bolo, alebo skilly, to je jedno. Takže to je jediné, čo mi tak akože vadí, že prečo nebol s tým skilly alebo weak foot, keď to dávajú skoro každému. Každopádne stále akože kvalitná karta, hej, hovorím, Marksman Hamstall z neho urobí fakt perfektného hráča v rámci statov. Lean body type, 182 cm, Arsenal, Angličan.
Not bad na objective kartu. A Nketiah je tiež dvojdičkové skilly a weak foot. Hovorím, škoda, že ani jeden z nich nemá 5-vidičkové niečo. Je mu aspoň upgradeli, ok, aj skilly aj weak foot, takže tuto sa nedá moc čo akože nejako sťažovať alebo dačo. Dali mu upgrade aj na skilly na weak foot, čo s ním robí použiteľnejšieho hráča. Ale nemyslím si, že nikto z nich je nejaký neuveriteľný. Že by boli proste mega, chápeš? Keby mali 5-vidičkové skilly alebo weak foot, tak by som to možno povedal, ale bohužiaľ to nemajú, čiže sú takí. Nechcem povedať, že obyčajní hráči, ale na túto fázu hry už zapadajú do takých tých obyčajnejších hráčov, ktorých máme viac proste. Napríklad Edena Hazarda 98 rated so 4-ičkami skillmi, aj weak foot môžeš kúpiť z marketu za nejakých 300k iba. Hej, že o tom to hovorím, že už máme tých kariet veľa také, čo sú proste nie špeciálne tým, že majú skilly alebo weak foot, hej. Keď máš 5-ičkové skilly, tak ti to hneď pridáva na hodnote, hneď je to proste veľmi dôležité tento rok, tak by som to povedal. Nketiah tiež asi Marksman, čo tak pozerám na prvý pohľad. Asi Marksman, alebo ešte Maestro ma napadlo. OK, možno, že Maestro je lepšia možnosť za ňoho. Možno, že Maestro, lebo nemá úplne najlepšie prihrávky. Takže Maestro alebo Marksman, to by bola asi moja voľba na Nketiaha, alebo jak sa číta. Takže nie sú zlí, ale tiež nie sú nejak neuveriteľne špeciálni. Sú dobrí, hej, sú proste v pohode. Perfect link majú, takže cool combo, môžete si ho dať do skvadu. Môžete si ich dať do skvadu. Takže na objective karty, not bad. No, potom tento tu Bruno Perez dostal plus 2 na rýchlosť, plus 8 na strely, 9 na prihrávky, 8 na dribbling, 8 na obranu a 8 na fyzickú silu oproti jeho Road to the Final karte, čo je hrozná škoda. Ja hovorím, že prestúpil, čiže to je velikánska škoda. Veľmi, veľmi velikánska škoda v rámci Fifi, v rámci linkov. Každopádne, čo na neho vôbec dáš? Počkaj, jak sa volá hento, to také, to čo ti pridá dribbling, to je asi ono, ok, tak nič. Asi Sentinel na ňo, myslím si, že moc lepšia možnosť není, ako keď ho chceš náhodou hrať v zálohe, čo by sa dalo spraviť, pripomína mi to toho Alana, čo včera vyšiel napríklad, tak môžeš na ňo dať Gladiátora a máš z neho veľmi solidné EZ-ko, lebo všetko má vlastne dobre. Ale osobne asi by som na neho dal proste Sentinel a hral ho v obrane. To by bolo asi, čo by som spravil. Alebo SDZ-ko, to je tiež veľmi dobrá možnosť, lebo prihrávky má na to dostatočné. Problém je, hovorím, zlinkovať ho. Lebo v tureckej lige tam toho tuším najviac mega toho nemáš. Nikto z nich není už nejaký neuveriteľný. Tento Rossier, ale tiež ti to dá iba weak link. Okrem nich tu fakt není nikto taký, že mega. Takže linkovať ho môžeš fakt len Brazílcami a ikonami. Hej, ako budeš mať na pravom obrancovi, tak stačí ti proste nejaká brazílska ikona, alebo proste dve ikony, alebo brazílsky hráči, len dve linky, proste len dva linky potrebuješ na ňoho, takže není to extrémne ťažké ho zlinkovať, ale není to ideálne. No a Coman posledný, dostal 1 rýchlosť, 5 strely, 4 prihrávky, 3 dribbling, 3 obranu, 9 fyzickú silu. Samozrejme dostal weak foot upgrade z 3 vidičiek na 5. Jeho tocka, hovorím, stojí nejakých tých 140-150k. Je to super karta, akože statovo, hej, nemá nejaké slabiny, neviem, čo by som na ňo dal. Buď Marksman, alebo možno Deadeye, alebo možno aj ten Basic, predsa len čo na ňo dávajú ľudia, Marksman, jo. Takže asi Marksman by som na ňo osobne volil. Ešte Maestro ma napadlo. Ešte možno Maestro je predsa len lepšie. Ako Marksman má 10 silu, podľa toho, kde ho chceš hrať. Ako chceš hrať napríklad na hrote, tak Marksman. Ako chceš hrať niekde na krydle alebo SOZ-ko prípadne, tak potom Maestro, nech mu vylepšíš tie prihrávky. Takže to by som na neho dal. Hovorím, tá SBC-čka sa mi moc nepáči, lebo nevyzerá najlepšie nadsadená na prvý pohľad, čo som tak pozeral. Jo, môžeme vidieť, že toto si o tom ľudia myslia na prvý pohľad, čo tu pozerám podľa tých lajkov, dislajkov. OK, 8 miliónov, takže podľa mňa túto SBC-čku by ste mali hneď spraviť, kým je taká lacná, lebo iba nejakých 8,5 milióna to bude stať, tak si myslím, že to stojí za to. Každopádne, chceme sa pozrieť teda, že koľko to CCA bude stať, čiže počkaj, 83, 87, 86, OK. Vieme to niekde zistiť, asi najlepšie bude zase nám krísť do chulita, alebo tak, to by bolo asi najlepšia možnosť, čiže, čo tu máme? Čo tam máme? Tu 86, 87, to je to, čo hľadáme. Čiže 86 je nejakých 115k, 87 bude nejakých 150. Takže to máme 270k cca a toto bude nejakých
odhadujem tých 330 tisíc cca. Od 300 do 350k bude stať ten Koman, čiže dvojnásobok jeho TOTS karty. Stojí to za to dvojnásobok priplatiť si za OK boost na staty a proste upgrade o dve vidičky na výkvud za untradeable hráča? Dá sa o tom polemizovať, není to najviac predražená SBC v histórii futka alebo niečo, ale skôr by som povedal, že mohli ho dať lacnejšie. Podľa mňa, keby ho dali za, neviem, 200-250k, ešte vtedy by som povedal, že OK, to je možno aj že dobrá cena, lebo ten Weakfoot upgrade to urobí nejaký rozdiel. Dvojnásobok v júli ako TOTS karta, neviem. Osobne si myslím, že je možno trošku predražený. Trošku, ako by som si osobne prijal, aby to proste malo tú cenu túto, v tejto časti hry. Hej, ku konci proste už hry. Každopádne ten Bruno Pérez, tam potrebujete iba 80, čo? 83 a 4? Jo. Čiže 84 vyzerá na nejakých 100k, to si overíme hneď. 84 bude nejakých 80 tisíc a 83 vieme niekde zistiť. Tuším, tu máme 83, nie? Ak sa nemýlim. Čiže, jo, ale tam je tuším tocka, jo, takže to bude nejakých 60k plus 80k, bude to niečo okolo 120 až 150 tisíc, táto SBC. Zase, no, chcem vidieť, čo je napríklad len tak pre info, najlacnejšia 96k, len tak ako pre porovnanie schválne, hej. 108k je najlacnejšia 96k, hej, a on bude stať nejakých 120 až 150k. Osobne si myslím, že ho mohli dať za cenu najlacnejšej 96-ky, keďže je zlej ligy. Hej, vidíme, že proste títo hráči, napríklad Česi, sú tu z dobrých líg, tak preto si myslím, že keďže je z blbej ligy a je v SBC a sme na konci júla, myslím si, že ho mohli naceniť tak, ako napríklad nacenili toho Miuru, ktorý bol tiež z japonskej ligy, dali ho ako najlacnejšiu 93-ku na markete. Takže myslím si, že mohol stať tých 100k napríklad. A vtedy by som povedal, že OK, táto SBC je super, lebo proste spravíš ho a môžeš dať do SBC, keby sa ti nepáčil. 120-130k stále, nie je to zle, je to veľmi dobrá karta, takže ak ho vieš zlinkovať, ak ho vieš dať fakt do týmu aspoň na tých 8 chemistry, dajme tomu, tak v tom prípade si myslím, že dobrá možnosť pre teba. Okrem toho, neviem, či to stojí za to, ak ho chcete proste len tak, hej. Myslím si, že vtedy by som ho asi nerobil, ale není zle nacenený, je podľa mňa OK tá cena. Podľa mňa relatívne férová cena, si myslím, že proste dá sa. Keď sa ti zíde do týmu, tak je to kvalitná karta a ak ho vieš linkovať, tak proste asi ho sprav. Takže toľko k nemu. No a posledná vec, čo tu máme, tak je ten veľmi zaujímavý pack. Na ten sa chcem pozrieť. Takže jo, hovoril som, ako ľuďom sa to tiež páči. Na prvý pohľad to vyzeralo ako dobrá hodnota. Asi ho spravím. Vyzerá fakt zaujímavo. Takže 86 rated squad, to bude nejakých tých, jeden TOTS hráč, OK, takže hovorím, no nejakých tých 120-130 tisíc bude stať. Čiže 130k a máte v tom garantované 88-čky. Čiže 130k a garantovanie sa vám vráti, tým pádom 100k sa vám vráti vlastne garantovanie, keďže 88-čky stoja 20k. Jop, presne tak. Takže to je dobrá hodnota, lebo pri najhoršom hodnotovo prerobíš v podstate 30 tisíc. A pri najlepšom môžeš v tom dostať Totti Ronalda. Takže podľa mňa je ten risk veľmi malý a na 99% spravím tú SBTčku aj ja, lebo to je celkom v pohode, by som povedal. Takže toľko k tomu. Takže toľko k dnešnému kontentu. Vyšlo toho celkom dosť. Objektív je cool, hej, tam sa na to nedá sťažovať. Poslednú vec, na čo chcem pozrieť, je, aké sú požiadavky v tom priateľskom zápase, v tom móde. To chcem len ako posledné pozrieť. Máte na to týždeň samozrejme. Kluby minimálne 3 a hráči z Premier League minimálne 6. OK, to je veľmi ľahké. Proste polovicu skladu musíte urobiť z Premier League a okrem toho v podstate hoci čo si môžete robiť, čo chcete. OK, to je cool. Objektív content, na to sa nejako nesťažujem. SBCčky dneska boli také zmiešané. Povedal by som, že ten Bruno Pérez je OK, keď sa vám zíde do týmu. Coleman skôr by som povedal, že not OK. Ten upgrade good a daily SBC good. Takže v pohode content na dnes, povedal by som, že v pohode. Takže dajte mi vedieť v komentároch, čo vás dneska zaujalo najviac, či budete niečo proste z tohto stavať. Ja si určite postavím aspoň ten 88x5 pack. No a uvidíme sa asi pravdepodobne zajtra, keď zase snad je niečo vydá. Čiže
Díky za podporu na tomto kanáli, šupni sem like, ak sa ti videá páčia, daj sem odber, zapni notifikácie pre vás podobného kontentu, aj v júli, aj v auguste, stále ideme, kým proste ide niečo vydáva, tak pôjdeme aspoň asi do konca Footies Proma minimálne, uvidíme, či ešte po Footies niečo bude, neviem, každopádne, to bude všetko na dnes, čaute ľudia.